Giganský potlesk. No ale to nie je všetko. Mala by mať každá domácnosť dostatok finančných prostriedkov na to, aby ste mohli fungovať spoločne, že? Fungovať nebude. Nebude fungovať to. A jak sa hovorí, centík ku centíku a potom z toho vznikne nejaké evričko. Takže korunka ku korunke. A potom z toho bude bavorák. Takže tu nám máme pripravené záhrz týchto mincí a úlohou každého jednoho z vás bude, že kto najviac nazbiera týchto mincí, tak by mal byť potenciálny ten vlastne, čo bude držať tú kasu tejto vašej domácnosti. Takže kľudne sa môžu zapojiť aj vaše deťurence, alebo aj vy svadobní hostia. A komu vy uznáte závodné, že by mal byť ten držiteľ tej kasy, tak kľudne môžete napomôcť. Takže poprosím, môžete zbierať. Kľudne sa môžete zapojiť, deťurence. Ondro, nechám sa. Ondro. Ondri. Rovnocenne. Aj tak, dobre. No ale tam ste dali iba jeden centík, Paťovi. No, videl som. Máme všetko vyzbierané? Vlasy si nechaj. Pozrime sa, či všetko máme všetko. Takže nevestička, ukáž. Ty si aj vyťahla zo svojich, nedala si zo svojich, počúvaj ma. No jasné, vieš čo, tuto ich mám Kto vyťahol? Vy ste museli dať zo svojich, počúvajte. Toľko sme ani nemali tu na. No, no čo myslíte, vážení svadobní hostia? No, čo myslíte? Mám taký smol ako každý. No povedzte, kde je viacej? Není ich, tu je nevesta. Nevesty je viacej? A vy myslíte, že by mala nevesta držať tú kasu podľa vás? Tá žena? Áno, tá žena. A keby som tak, ja do toho vstúpil a povedal by som, že by sme to takto spojili. Súhlasíte s týmto? Je to správne? Tak im prajeme spoločnú kasu, aby skutočne spoločne gazdovali, aby boli spokojní a šťastní. Takže veľký potles aj tejto úlohe. Ďakujem veľmi pekne.